Práce na projekte Nemocnice budúcnosti intenzívne pokračujú. Včera sa na pôde Mestského úradu stretli odborníci a spracovatelia správy o hodnotení na verejnom prerokovaní návrhovej činnosti. Tou je výstavba komplexu budov novej nemocnice. Verejné stretnutie sa konalo na základe pozvania útvaru hlavného architekta v Martine v spolupráci s navrhovateľom Jeseniovou lekárskou fakultou v zmysle príslušnej legislatívy a zároveň zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Koncepcia projektu sa totiž v priebehu obdobia prípravy menila. Zmeny súviseli napríklad s optimalizáciou lôžkovej časti, ale aj s integráciou detskej nemocnice. Pôvodná nemocnica Martinská sa komplet presťahuje do tohto novo vybudovaného objektu. Bude tu komplet detská nemocnica a niektoré ďalšie jednotky diagnostické, liečebné, ktoré neboli pôvodne plánované. Takže ten počet posteli by mal byť 660. Nemocnica sa bude sústreďovať na kvalitné prostredie nielen pre lôžkových a ambulantných pacientov, ale aj pre zdravotnícky personál. Rozšírila sa ponuka ambulancií a oddelení, ktoré majú najväčšiu perspektívu pri liečbe závažných ochorení. Je to napríklad pracovisko pre 7-teslovú magnetickú rezonanciu, ktorá sa ukazuje momentálne ako kľúčová pri včasnej diagnostike sklerózy multiplex a iných ochorení. Rozšírili sme výrazne pracovisko pre diagnostiku na princípe nukleárnej medicíny. Veľká pozornosť sa venuje aj exteriérovým priestorom s ohľadom na adaptáciu rôznych opatrení vzhľadom na mikroklímu a makroklímu prostredia. Navrhovaná činnosť zámeru výstavby sa bude posudzovať aj naďalej. My sme o tom presvedčení, že tá navrhovaná činnosť je realizovateľná za akceptovateľných podmienok. Tie podmienky sme sa tam snažili definovať. Tých podmienok nie je málo a tie sa musia v procese povoľovacieho konania potom aj vyhodnocovať. Ako uviedol Jozef Marko, existujú odporúčania a riešenia, ktoré by mohli byť menším zásahom do životného prostredia. Tie sa však budú riešiť až v ďalších stupňoch. My máme záujem, aby ten atak na podzemnú vodu, ktorý aj tak bol vyhodnotený ako minimálny alebo vlastne modelovaný nezachytiteľný, tak aby sa eliminoval. Takže návrh je to zakladať iným spôsobom, povedzme zjednodušene poviem, na pilotoch a zdvihnúť to, aby ten zásah do tej podzemnej vody bol prakticky minimálny alebo žiadny. Súčasťou projektu Nemocnice budúcnosti je aj dopravno-kapacitné posúdenie. Vychádzalo sa z rozsiahlých prieskumov dopravy a krížovatiek v meste Martin v smere od Koštian až po centrum. Počíta sa s niekoľkými alternatívami. Jedna z nich sa zaoberá možnosťou, kedy by východný mestský okruh vybudovaný nebol. Ten systém z hľadiska optimálnej dopravnej obslužnosti bude kvalitný vtedy, keď dôjde k napojeniu na východný mestský okruh, respektíve k jeho vybudovaniu z pohľadu toho, ako je uvažované s trasovaním východného mestského okruhu v územnom pláne a ako je trasovaný aj v územnom pláne zóny Veľkej hory. Ale v súčasnosti ten projekt je pripravovaný ako v prvej etape s tým napojením na existujúcu komunikáciu a o tých ďalších etapách sa v súčasnosti je to vlastne v procese prípravy. Nemocnica budúcnosti počíta s dvoma podzemnými a so 7 nadzemnými podlažiami. Je plánovaných 1500 parkovacích miest. Špičkové zdravotnícke zariadenie sa bude nachádzať v blízkosti Jeseniovej lekárskej fakulty a moderných centier pre vedu a výskum. Ako sa budú využívať priestory pôvodnej nemocnice, je zatiaľ otázne.